Ja som nahnevaná na hrozne veľa vecí v rámci tohto štátu a jedna, jedna z vecí, ktorú naozaj ja nezvládam, veľmi, veľmi ťažko ju zvládam, je nespravodlivosť. A myslím si, že tento štát je plný nespravodlivosti vo všetkých smeroch rôznych. A to, čo sa deje, a je už vyslovne že, že alarmujúce. Tu sa ukradne miliónik, tam zmizne miliónik, tu prosto 10 miliónov, 20. A máme tu miliardov kauzu z, z IT. Máme tu prosto obchvat, ktorý sa má stávať okolo, okolo Bratislavy, ktorý má stať vyše miliardy takisto. To sú neuveriteľné peniaze a naozaj cítim takú, občas cítim takú nemohúcnosť v tomto, že mám pocit, že sa to nedá zmeniť. Potom sa občas uh, trošku rozčerí hladina a objavia sa nejaké kauzy, ktoré trošku pohnú s tou spoločnosťou. Potom sa spraví štrajk učiteľov a sestier, ktoré zase robia také, že už až skoro vlny pomaly. A, a vtedy mám taký pocit trošku taký revolucionársky. Že, že predsa len by sa možno dalo niečím pohnúť trošku a možno, že by sa dali tí ľudia aj nahnadiť nejakým spôsobom k tomu, aby prispeli k tej zmene. A, a preto, preto idem voliť ja napríklad, lebo ja si myslím, že prosto každý jeden ten hlas zaváži. Nech si myslí, kto chce, čo chce, ale ak by sme išli voliť naozaj všetci, ktorí, ktorí, ktorí môžeme, ktorí na to máme právo, tak si myslím, že by to mohlo úplne inak vyzerať. Ja si myslím, že tieto voľby sú veľmi, veľmi dôležité, aj napriek tomu, že som nahnevaná na to, že sa nedokáže sformovať nejaká normálna, uh, pre mňa normálne voliteľná strana, pri ktorej by som nemusela prevrácať oči stále. A teraz pre mňa už je to len o tom, že sa, že sa rozhodnem pre niektorú z nich, um, asi pre tú, v ktorej je tých ľudí najviac, ktorých by som dokázala kruškovať, lebo vedúci ma štú všetci. A pozor na Friedricha.